Ako prvé si pleť vyčistíme klasickou odličovacou vodou alebo micelálkou. A následne natrieme krémom, ktorý je identický k typu pleti. Pokiaľ je typ pleti zmiešaný a rozdiely medzi mastnou a suchou pokožkou sú veľmi viditeľné, tak natierate na suchú pokožku úplne iný krém a na zvyšok pokožky, ktorý je mastnejší, dávate zase krém ideálny na mastnú pokožku, čiže lokálny. Na vstrebanie krému vôbec nečakáme, a to z toho dôvodu, aby sme tú pleť znova nemali suchú, ale práve naopak chceme, aby bola takáto vláčna a hneď ten make-up nanášame. Make-up môžete nanášať štecom, húbkou alebo prstami. Ja som si zvolila húbku, a to z toho dôvodu, pretože to na pleti vyzerá najprirodzenejšie. Húbka musí byť vždy navlhčená, aby vám nevsiakla make-up. Pred samotným nanášaním make-upu môžete použiť podkladovú bázu podľa typu pleti. Ja momentálne nanášam už hneď make-up, pretože v tomto teplom období tie vrstvy nie sú úplne ideálne a skôr používam fixačný sprej a púder. Zvolila som make-up od značky LA Girl Pro Make, ktorý je zmatňujúci a v tomto letnom období úplne ideálny. Keďže Ivanka je opálená, tak na krku má trošku rozdiel farebný a my to potrebujeme zjednotiť s dekoltom. Takže nanesieme trochu make-upu aj pod krk. Nezabúdať na miesta, ktoré sú pri ušiach, aby sme ten make-up nemali obseknutý. Krásne zapracovanie do vlasov. Toho make-upu tam naozaj na tých bokoch nemusí byť veľa, pokiaľ tam nemáte nejaké problémové miesta. Pokiaľ pracujeme s húbkou, tak jednoznačne húbkou nevytierame make-up, ale práve naopak zapracujeme v klekávaní. Ako ďalší napred nanášame korektor. Korektor nemusí byť vždy v tom blečom odtieni, ako je samotný make-up. Môže byť v odtieni, ako je make-up, alebo o odtieň blečí. Korektor sa snažíme nanášať do pomyselného trojuholníka pod očami, tak aby sme si z očí nevytvorili bandu, pretože pokiaľ ako nanášame do kruhového tvaru, tak vtedy to môže mať práve takýto bandovský efekt. Nezabúdame na vnúčka. Toto slúži aj ako podklad pod očné tiene. Následne to taktiež zapudrujeme. Keď máme korektor rozpracovaný, možno ho zafixovať dvomi spôsobmi. Buď technikou baking, ktorú ja teraz využijem, alebo klasicky pudrom so štecom. Nanášam húbkou, ktorá už je suchá, aby sa mi púder nezrazil, a vo väčšom množstve aplikujem púder pod oči. Pekne ho vkladkávam. Zvolila som sypký puder od Nabli, pretože tento puder je najviac fixačný, hlavne v lete. Taktiež na bradu. V podstate nanášame ten puder tam, kde sa najviac leskneme. To je zvyčajne T-zóna. Mne ako prvé sa leskne nos, takže ja si naozaj dávam po vrstvách na nos. Pri technike baking je dôležité, aby ste nechali puder pôsobiť dlhšie, aby sa naozaj doslova
ten púder zapiekol na tvári. Tým pádom vám niektoré miesta ako keby vysuší a nie je to teda vhodné pre pleť, ktorá je suchšia. Potom už len dostanem rozpracovaný púder. Nezabúdať na viečka, taktiež pekne rozpracovať a zapudrovať. A ako posledný krok si make-up zafixujeme. Ja som zvolila Make It Last od Milani, je to môj najobľúbenejší fixačný sprej. Chvíľku sa budete lesknúť, ale ten fixačný sprej sa hneď vstrebe a zaschne. Pleťovku máme hotovú a ako prvý krok sme si pleť vyčistili, následne zhydratovali, naniesli make-up, korektor, zapudrovali a ako posledný krok bol fixačný sprej. Na Ivankinu pleť som zvolila make-up od značky LA Girl Pro Made, je to zmatňujúci make-up, úplne ideálny na leto a má naozaj širokú škálu odtieňov, takže si každá z vás vyberie. Tento make-up je ideálny pre pleť, ktorá je teda zmiešaná alebo mastná. Následne som ešte pleť prejasnila plečím korektorom od Nabli a taktiež zafixovala sypkým pudrom od Nabli, pretože toto je úplne ideálny púder na techniku baking. Kto úplne techniku baking nepozná, tak je to doslovné zapečenie produktu na pleti, teda pudru. A naozaj tú pleťovku dostatočne zafixuje na celý deň. No a posledný krok, ktorý sme zvolili, je fixácia v podobe fixačného spreju. Ja som zvolila Make It Last od Milani, ten dokonale zmatní a make-up naozaj vydrží celý deň. Verím, že sa vám toto video bude páčiť a že ste získali cenné informácie. Ja sa s vami teda lúčim a teším sa na budúce. Ahojte!